Ahoj, dnes mám v poháriku japonskú whisky Nikka Yoichi. Táto whisky sa vyrába na japonskom ostrove Hokkaido, konkrétne v destilérii s názvom Yoichi. Typovo ide o single malt whisky, čo nám hovorí, že bola vyrobená iba v jednej destilérii, iba zo sladového jačmeňa, no a na destiláciu boli použité destilačné prístroje zvané podstyl. Pri podstyloch z Yoichi spomeniem ešte jednu zaujímavosť, a to, že od roku 1936, kedy v tejto destilérii bol nainštalovaný prvý podstyl, je až po súčasnosť ako hlavný zdroj energie používaný plameň z uhlia. To sa v súčasnosti už až tak veľmi nevidí. Nikka Yoichi má 45% alkoholu. Vo vôni je táto whisky jemne rašelinová, dymová, ale nájdete tam aj také ovocné tóny. Predstavte si čerstvo nakrájanú hrušku, jablko v chuti. Dominuje taká príjemná, ľahko kyslá ovocnosť, doplnená